Do Dubnice nad Váhom zavítal filmový kritik Peter Konečný, ktorý pre divákov pripravil večer filmových bizarností a experimentov. Podujatie ponúklo netradičný pohľad na kinematografiu a prilákalo fanúšikov originálnych filmových zážitkov. V tento novembrový piatkový večer sme venovali Petrovi Konečnému a v poradí už 12. prednášku. Teraz je prednáška na tému Večer filmových bizarností a experimentov. A tieto prednášky vlastne robíme už v kine Lastovička od roku 2022. Teší nás, že vlastne sú veľmi divácky navštevované a obľúbené. Diváci sa často pýtajú, že vlastne akú ďalšiu tému budeme robiť a kedy ďalšiu tému budeme teda preberať. A vlastne som rád, že vlastne kino neslúži len okrem pozerania filmov, len na takú zážitkovú formu a vlastne počas týchto prednášok vlastne sa snažíme aj tých divákov zaujmuť a vlastne vzdelávať. Čo ste si tu dnes pripravili pre divákov? Pripravil som si taký prehľad toho, čo všetko v kinematografii sa za posledných 130 rokov stalo, v takej súvislosti s experimentovaním, čo je to 3D, kedy vznikli také tie 5D kina, 6D kina a rôzne pachové kina napríklad, ktoré vznikli, také prepájania ďalších zmyslov, ktoré nesúvisia len s pozeraním filmov klasickým spôsobom očami, ale takého toho prepájania, čo všetko kinematografia doteraz vymyslela, aby pritiahla ľudí do kina. Mali sme tu problémy v 50. rokoch, kedy vznikla televízia, ľudia prestali chodiť do kina a začali sa riešiť rôzne experimenty, aby sme do kina ľudí vrátili. Či už to bola hra s formátom, čiže rôzne formáty filmov, veľkolepé filmy, epické filmy, ktoré sa na tých malých televízoroch nedali pozerať. A to bol zámer, prečo tie epické filmy vznikali, aby ich ľudia nepozerali doma, aby prišli do kina. A potom vlastne koncom 90. rokov začali vznikať streamovacie platformy. Máme tu vlastne druhú vlnu takých veľkých problémov vrátiť späť ľudí do kina. A ešte predtým bola samozrejme vlna VHS a DVD, ktorá tiež odlákala ľudí z toho, aby chodili do kina. Čiže začali vznikať rôzne spôsoby toho, ako ľudí do kina vrátiť rôznym experimentovaním. A o tom to dnes bude. Návštevníkov sme sa spýtali, čo ich na podujatí najviac zaujalo a prečo sa ho rozhodli navštíviť. Máme radi filmy a máme radi aj prednášky pána Konečného. Dokonca rád počúvam jeho podcasty, takže rád si vypočujem nejaké také jeho odborné názory a je to veľmi zábavné, keď tu máte prednášky. Ste teda prvýkrát na takejto prednáške, alebo chodívate pravidelne? Viac menej pravidelne. Za každým tá prednáška má teda nejakú inú tému, ale je to podobné. Takže radi znova uvidíme a vieme, že sa zabavíme a teda je to plných pár hodín informácií. Zaujímame sa o filmy a videli sme Petra Konečného teda už viackrát a veľmi sa nám páči štýl jeho prednášok a je to vždycky veľmi zaujímavé. Boli ste tu už aj v minulosti? Nie, lebo nie sme odtiaľ, to sme až z Ružomberka prišli kvôli nemu. A chodívate na nejakého takéto diskusie častejšie? Boli sme iba raz a sme ho videli ešte na internete. My sme sa teda pýtali aj návštevníkov do ankety a teda spomínali, že viackrát už sa na vás boli pozrieť, že sa im to páči. Možno keby ste nejak zhodnotili účasť, aká býva na týchto podujatiach? Ja si myslím, že na veľkosť mesta veľmi fajn, veľmi príjemná. Už som tu robil aj filmové kvízy, ktoré mám veľmi rád a na ktorých chodí pomerne veľa ľudí na Slovensku. Čiže aj to sme si tu vyskúšali. Čiže ja som rád, že ľudia chodia, že sa naučili, že to podujatie má nejaké kvality a že je zaujímavé, že im to niečo dá a že za tie 2,5 hodiny, niekedy za 3, dostanú obrovské množstvo informácií zo sveta kinematografie, ktorou sa ja živím a som veľmi rád, že veľa ľudí, ktorých filmy bavia tak ako mňa. Ja by som sa ešte teda možno spýtala, ako to prebieha? Zapájate teda tých divákov nejak do deja? Nie, my ideme si ukázať množstvo ukážok, sekvencií a budeme si k tomu veľa vysvetľovať, čiže ja stále rozprávam a ľudia stále pozerajú. Je to ten princíp tzv. Talking picture, čo je jeden z najlepších spôsobov vzdelávania moderného, čiže sa stále niečo ukazuje a do toho sa rozpráva. Čiže ľudia majú zapojené aj to, že pozerajú, aj to, že počúvajú a dávajú si to dokopy. To je princíp toho, ako ja učím. Ja by som sa ešte možno spýtala, plánujete do budúcna nejaké nové témy, nejaké ďalšie podujatia? Teraz som sa dozvedel, že som tu bol 12 krát, čiže predpokladám, že nejaké ďalšie podujatie pripravíme. Veľa tých prednášok som tu už realizoval, niektoré vieme otočiť znova samozrejme. A najbližšie, čo je určite dohodnuté, sa tu vidíme, myslím, vo februári, kedy budem robiť také veľké celoslovenské turné. Prejdem celé Slovensko s prednáškou, ktorá sa volá Filmy a seriály roka. Je to taký taká rekapitulácia celého roka, a to už niekoľko rokov, čiže vždy upozorním ľudí na množstvo filmov, ktoré im mohli újsť za celý rok a je to prehľad aj filmov, aj seriálov z toho predchádzajúceho roka. To sa veľmi teším, to bude aj tu. Podujatie v Dubnici nad Váhom prinieslo návštevníkom nezvyčajný filmový zážitok a netradičný pohľad na bizarnosti a experimenty vo svete kinematografie. Sabina Laura Bateková, televízia Považie.